Dobrýho zdravia, predseda. A čože novýho mi nesiete? No, veď ti nesiem, veď ti ja donesiem, kuva. Čo ťa zase napadlo za kreposť? Celý dom s tými modrými hviezdicami oblepím ti šibe, či čo? Povedz mu aj ty, bobodačo, kuva. Čo tu stojíš ako rupták pred maturitou, kuva? Pravda je to. A ešte aj kosáky sú tam polepené. Jaj, predseda, ale veď ja vám dobre chcem. Veď to je taká súťaž teraz. Môžete za to aj peniaze vyhrať. Možná. A nespomínaj mi peniaze, kuva. Pokladnica je prázdna. Ovce budeme musieť predať. A ozaj, kde sa ovce? A je toto vôbec salaš? No vidíš, kuva, keď chceš, ani nekokceš. No ale, že by mu to dáko vo výzore pomohlo, to sa nedá povedať. Počúvaj, ty sa do toho nestav, kuva. Radšej hovor, kde sa ovce. No ale už tak kde by boli, no, kde by boli? Taký záväzok si dali, že spravia s Dunčom zimný prechod cez Veľkú Fatru. Zimný prechod, kuva, teraz na jar, hej? No ale už však viete, aké sa ovce krepie, no. Všetky mu uveria, čo im Dunčo natára. A ja idem na prechod do mesta. A potom idem na dovolenku na Makču Pikču. Čo vraví, uraža nás? Ale, náhaj ho, kuva, na dovolenku chce ísť, volať, ale keď mi to prvý raz povedal, tak som si myslel, že na našu Anču. Volá sa to Makču Ale dobre, kuva, ty. Makču Pikaču. No. Buď ticho, lebo ťa pošlem za Dunčom na Makču Fatu, kuha. No, radšej rozmýšľaj, kde peniaze žoženieme, kuha. Tu sa nám aj ladnica rozpadne, aj kino, a čo ma najviac celý, aj krčma, kuha. Hej, veru, predseda, dobre vravíte. Súvislie, až mi je to divno. Súvisle, kuha, však som dáky mozog, nie? No dáky hádam, hej. A zase nekokce, frajer krpatí. No mozog som, kuha, no. Však som predseda už od malička. Ale zasa Superman tiež nie som, kuha. A kohože ste to spomínali, predseda? Joj, nepozná Supermana. A ak chceš povedať to, čo si myslím, tak ti hneď takú valaškou po gebeni kydnem, že aspoň krývať prestaneš. Debil som chcel povedať. No veď za to. Počúvaj, Superman, to je, kurva, takto si dáš ruku dopredu a letíš. Si to videl v kine, nie? Veď išlo sme tam nepremietali, kurva, lebo sme už druhý film neukladli. A akože by nie, predseda. Pravda, že to poznám, veď to furt v krčme na stole robím. Ruku si dám dopredu, pod hlavu a spím. Ale preto som sa zľakol, lebo som rozumel, že Superman. Ten ešte neletel, ale mohol by. Tak sme zasa na nič neprišli, čo? No, dávobná cesta. Čo budeme robiť? Nuž, problémy sa na to, aby sa riešili, predseda. Poďme si vypiť, hádam. No, konečne racionálny nápad, kurva, no. Si nemohol povedať hneď? Čo máš? Slivovička domáca, nože okoštujte. Tu máš krpatí, daj si, možná koktať prestaneš. Vyskúšame, na zdravie. Dobre, kurva, vieme, čo chceš povedať, no, nahaj tak. Lebo kým to ty to povieš, aj to vyprchá, kurva, no. Na zdravie. Už je fajná. No? Domáca skoro ako moja. Hej. Aj fľaša je ako moja. Počúvaj. To máš skade, kurva. No akože skade, no. Vaša žena mi doniesla. Moju slivovicu, domácu. No, aj buchti, ale tie zobral Dunčo na prechod. Moja žena ti donesie moju slivovicu, moje buchty, kurva, ty ma nese, lebo ti vás aj mňa donesie.
A do druhej nohy by nebolo? On naozaj nekokce, kuha. Zabehá to. Síce bude nadbaný, ale spisovný. No vidíte, predseda, a báli ste sa, že na nič neprídeme. Ako vravíme ešte 2-3 litríky a vyriešime aj rómskú otázku a chorobu šialených kráv v našom parlamente.